Pri kontrolách podozrivých potravín z Poľska budú aj poľskí inšpektori. Potraviny kontaminované jedom na potkaný konské meso v hamburgeri či kontaminované sušené mlieko, to je len niekoľko posledných správ o nebezpečných poľských výrobkoch. Preto sa kompetentní rozhodli konať. Hlavný veterinárny lekár sa dnes stretol so svojím poľským kolegom. Obidvaja sme sa zaviazali z pohľadu ochrany spotrebiteľa, že vynaložíme všetko úsilie preto, aby potraviny charakteru, ktoré môžu ohroziť spotrebiteľa a jeho zdravie, sa nedostávali teda na Slovensko. Stretávať sa odteraz budú raz ročne, no dohodli aj ďalšie konkrétne kroky. Rýchla výmena informácií, čiže pri každom porušení alebo objavení sa nebezpečnej, nekvalitnej potraviny na národnom trhu budeme sa ihneď informovať. Budeme sa takisto informovať v prípade, keď sa budú potraviny treba zo Slovenska vrácať do Poľska, aby si mohla hneď kompetentná autorita Poľska tieto potraviny odchytiť a narábať s nimi ďalej. To znamená, či sa jedná zneškodnenie alebo zákaz uvádzania na trhu. Ponúkli sme možnosť poľským kolegom sa zúčastňovať ako pozorovateľom niektorých kontrol na Slovensku, hlavne dovážaných potravín z Poľska, aby poľskí kolegovia naozaj zistili súčasný stav niektorých potravín, ktoré z Poľska sa dovážajú do Slovenska. Silvia Karoliová, Televízia naša.